podateľu, prídi, vseli si javno. Duchu i nami prísno i vo výky výkovami. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, blahoslovi. Amen. No, čítanie od svätého Jána Kronštadtského. Či sa vy, kresťania, bratia, sestry, zaujímate o vykúpenie, ktoré pre nás priniesol Kristus? Či sa zaujímate o to, čo pre nás Kristus urobil? Ako budoval spasenie ľudstva, ľudského rodu? Či sa zaujímate o cirkev, o sväté tajiny, o modlitby a o pokánie? Pravdu povediac, všetci my sa často zaoberáme úplne prázdnymi vecami. A nezaujímame sa o nekonečne vážne veci pre nás. Kde je tu rozum? Kde je u nás cieľ života? Máme namiesto toho veľa svojich cieľov, rôzne pôžitky, ale to jediné, čo je naozaj potrebné, toho niet. A kde je duša? Duša je zarytá v hĺbke vášni hriešnych. A už ako mŕtva, spolu so spáleným svedomím mlčí. A ničím sa neprejavuje dobrom, pretože nemá k tomu žiadnu pôdu ani dôvod. Veci len predstavte. Predstavte si opilca, ktorý ide po meste opity. Či si on spomenie na hladného, alebo zmrznutého, alebo chorého bližného človeka, aby mu pomohol? Či mu skôr nepríde na rozum, ako by ho mohol okradnúť, aby získal peniaze na víno? Ako by mohol dokonca zabiť bližného a znovu sa opiť až na smrť? Takýmto spôsobom ľudia dopustili aj smrť Isusa Krista. Kristus, ktorý bol vtelenou Božou pravdou a dobrotou, samým životom, samým našim Hospodinom, jeho zabili. Nestarali sa o to, čo robí pre nás Boh, ale hľadali iba svoje výhody. Všemožne Krista pokúšali, závideli mu, snažili sa ho chytiť v slovách a odovzdať rímskému súdu. A nakoniec, po všetkých výsmechoch a mučeniach, ho pribili a zabili na kríži. Čo urobili ľudia s pravou vierou, ktorú Kristus priniesol z neba? Čo ľudia dnes robia so všetkým učením kresťanským v evanjeliu? Čo dnes urobili ľudia s tajinami, ktoré Kristus priniesol? To isté, čo s Kristom. Zničili a skazili ich na nepoznanie. Niektorí sväté tajiny a sväté písmo úplne zavrhli. A namiesto tohto učenia postavili svoje výmysly. Tak ako to urobili zákonníci a farizeji, tak isto to robia mnohí aj dnes, napríklad Lev Tolstoj. No, to boli slova svätého Jana Kronštadtského. A teraz o dnešných svätých, ktorých je, dneska je pamiatka svätých kniežat Petra a Fevronii. Peter a Fevronia majú viacero dní v roku. Dneska je prenesenie ich ostatkov a tiež ich pamiatka.
Petera Febronia boli manželia. Peter pochádzal z Muromu, z mesta Murom a bol synom muromského kniežaťa. V roku 1203 sa po svojom otcovi stal kniežaťom. Ale predtým, než sa stal kniežaťom, ochorel na ťažkú chorobu, niečo podobné ako malomocenstvo, ako lepra. Neliečiteľnú, smrteľnú, ťažkú chorobu. Vo sne dostal od Boha zjavenie, že mu môže pomôcť zbožná panna, zbožná dcéra, roľníka a včelára, ktorá sa volala Febronia. Peter k nej poslal svojich ľudí, stretol sa s ňou, oni ju priviedli k Petrovi a keď ju spoznal a keď videl, aká je zbožná, múdra a dobrá, tak jej sľúbil, že si ju vezme za ženu. Ak samozrejme sa uzdravil, lebo ináč by zomrel. Febronia ho začala liečiť, Peter sa uzdravil a zosobášili sa. Lenže potom, po uzavretí manželstva, bojári v meste Murom, také ako šľachta, protestovali proti tomu, aby kňažnou bola dcera obyčajného roľníka. Nechceli mať za kňažnú obyčajnú bývalú podnanú. A tak hrozili Petrovi, že ak ju nevyženie preč z kniežaceho dvora, tak ich vyženú preč z Muromu oboch. Peter, chvála Bohu, nevyhnal Febroniu, ale bojári vyhnali obidvoch preč a oni na loďke utiekli, museli odísť z Muromu preč po rieke, ktorá sa volala Oka. Febronia sa snažila byť Petrovi oporou a stále ho povzbudzovala k tomu, že s Božou pomocou, ak neprehreší sa voči Bohu, nerozbije manželstvo, že všetko skončí nakoniec dobre. A naozaj sa tak aj stalo. Po krátkom čase na Murom prišiel hnev Boží, prišli veľké nešťastia a ľudia na čele s bojármi sa pokajali, oľutovali, čo urobili, pochopili, že nešťastia prišli kvôli ich zlu a zavolali naspäť Petra a Febroniu do mesta, aby boli ich kniežatmi. Peter a Febronia sa vrátili a do konca svojho života vládli ľudu tak, že sa vyznačovali milosrdenstvom. To znamená, boli dobrotiví k ľuďom. Pomáhali slabým a nikomu neubližovali. Celý ich život bol prekrásnym manželstvom a vzorom vo vernosti. Jeden podporoval druhého a nikdy sa neopustili. Jeden druhého neopustili. Dokonca aj zomreli v jeden deň a v jednu hodinu. 25. júna v roku 1288. Takže tak sa mali radi, že aj spoločne odišli z tohto sveta. Tesne pred smrťou prijali mnišský postrih, mnižstvo a dostali meno. Peter dostal meno Dávid a Febronia dostala meno Eufrosinia. V cirkvi pravoslavnej sú dodneska vnímaní ako patroni manželov, ako takí ochrancovia manželstva, taký vzor, príklad a modlitevníci, prosebníci za všetkých manželov, aby Boh nám pomohol manželstvo udržať a v šťastne v ňom žiť po celý život až do smrti. No, takže taký krásny život máme dneska a treba aj nám prosiť ich dvoch, aj všetkých ostatných svätých, aby nám pomohli tiež takto prežiť čestne život v jednom manželstve až do smrti. No. Teraz pokračovanie o Aliošovi. Minule sme skončili pri tom, ako išiel písať do zošita
poznámky z Evanjelia podľa Jana, hej, Alioša. No a teraz pokračovanie. Alioša už vedel, že spasiteľa Isusa Krista často nazývajú Boh slovo. Že Kristus je to slovo, ktorým Boh, alebo tou osobou, tou bytosťou, cez ktorú k nám Boh sa prihovára. Je Kristus má za úlohu nám rozprávať, čo Boh nám chce povedať. Hej, Svätý Duch nám dá to pocítiť, nám dá taký entuziasmus, silu a Isus Kristus nám povie, čo Boh chce. A rozhodol sa vysvetliť to pre všetkých a preto si zapísal v zošite. Slovo, to je Isus Christos, náš spasiteľ. Všetko cez Krista začalo existovať. A bez Krista nemohlo nič začať existovať. Všetko, čo je, je cez Neho. Kristovi bol život a život je svetlom pre ľudí. A toto svetlo Božie svieti v tme tohto sveta, ale tma ho nedokáže pohltiť, nedokáže ho zničiť. Áno, v Kristovi bol život, toto Alioša veľmi dobre chápal. Ale pomyslel si, ale čo keď niekto, kto bude čítať túto knihu Evanjelia, nepochopiť tieto veci. Preto Alioša pokračoval písať poznámky vo svojom živote, vo svojom zošite. Život je v Isusovi Kristovi. A ďalej písal, bol človek, ktorého poslal Boh a ktorý sa volal Ján Krstiteľ. On prišiel preto, aby svedčil o Kristovi a ukázal ľuďom na Neho. Aby svedčil o tom svetle Božom, aby ľudia cez Neho mohli uveriť v Boha. Svätý Ján Krstiteľ nebol to práve svetlo Božie, ale bol poslaný, aby svedčil o Božom svetle, aby nás k nemu priviedol. No Ján Krstiteľ, o ktorom sa tu hovorilo, nebol svätý Ján apoštol, bohoslov, teológ, ktorý napísal toto evanjelium. Bol to svätý Ján Krstiteľ, ktorý pokrstil Isusa Krista vo vodách rieky Jordan. Možno, že aj toto by trebalo vysvetliť. A tak si Alioša poznamenal v zošite. Ján Krstiteľ bol tým Jánom, o ktorom sa tu hovorí, ktorý krstil Krista. A čítal ďalej. Bolo však aj pravé svetlo, Božie svetlo, ktoré osviecuje každého človeka, ktorý sa narodí na tento svet. Božie svetlo bolo vo svete, ale svet cez neho začal existovať, ale svet ho nepoznal. Boh Isus Christos prišiel k svojim ľuďom, k svojmu stvoreniu, ale jeho vlastní ho neprijali. Na tomto mieste Alioša položil pero a začal rozmýšľať. To, že reč je tu na o Isusovi Kristovi, on samozrejme chápal. No nechápal niečo iné. Ako to, že ľudia, dokonca aj blízky, ho nedokázali prijať? Kto bol nedokázali prijať toho, kto bol stvoriteľom celého sveta, aj ich života? Ako to, že nedokázali ľudia spoznať svojho stvoriteľa? Veď Kristus žil úplne vedľa nich, spolu s nimi. Žil jednoducho medzi nimi samotnými. A možno, že práve preto ho nemohli spoznať, že bol príliš ľudský, že ako Boh sa ponížil a vo všetkom bol podobný obyčajným ľuďom. A oni nemohli uveriť, že Kristus je taký dobrý, že sa stal jedným z nás. Nemohli uveriť, že Boh je pokorný, že je to naozaj Syn Boží. Vo všetkom tomto bola akoby záhada, až tajomstvo. No hoci koľko Alioša rozmýšľal nad týmto tajomstvom, nič mu neprichádzalo na um, ako by to mohol vysvetliť. Alebo lepšie povedané, prichádzalo mu na um mnoho vecí, lenže zapísať ich nedokázal. Jeho ruka sa nemohla akoby dvihnúť. Rozhodol sa
prečítať to, čo už bolo zapísané v zošite. A tam boli iba poznámky. Slovo to je Isus Hristos, náš spasiteľ. Život je v Isusovi Hristovi. Ján Krstiteľ, ktorý krstil Krista. A čestne povediac, keď Aljoša písal tieto veci do zošita, zdalo sa mu, že píše niečo oveľa významnejšie. A tak si uvedomil, keď si to nakoniec prečítal, že možno je ešte príliš skoro, aby on niekomu vysvetľoval evanjelium. Pochopil, že bude treba prežiť v cirkvi ešte nie jeden rok, ešte veľmi veľa a dozvedieť sa ešte veľmi mnoho vecí, kým bude môcť iným rozprávať o Kristovi. Aljoša chcel odložiť zošit niekde ďalej, aby ho nikto nenašiel, lebo sa začal až hanbiť za to, čo napísal. Otvoril šuflík vo svojom stole a zasunul zošit tak hlboko, ako sa len dalo. Tam, kde ležali ostatné zošity do školy. Po raňajkách mama mu ponúkla. Možno, že by ste sa mohli ísť s otcom poprechádzať? No ako by som mohol dneska ísť, mamka, preč? A Vasil Vasilič? Znepokojil sa Aljoša. No veď sa budete prechádzať tu hneď pri dome. A keď príde Vasil Vasilič, hneď ho uvidíte. No to bolo niečo celkom iné. Stretnúť Vasila Vasiliča ešte skôr vonku, a nie až na prahu vlastného bytu, ale už na ulici, bolo pre Aljoša vynikajúcou myšlienkou. Tým skôr, že ráno sa zdalo byť veľmi príjemné. Svietilo jasné slnko, na oblohe boli svetlé oblaky, na modrom nebi. A trošku zamrznuté mláky na chodníku. Vo všeobecnosti len málo ktorý deň sa vydarí taký pekný v polovici novembra. Lenže žiadna pekná prechádzka sa nepodarila. Otec sedel na lavičke vedľa vysokej brezy a čítal knihu, ktorú si zobral z domu. A Aljoša namiesto toho, aby sa spokojne hral s inými deťmi, ktoré vo veľkom množstve boli okolo, chodil po chodníku a pozeral na cestu, po ktorej mal prísť Vasil Vasilič. Prečo tak pozeráš na tú cestu a neideš k veselým deťom? Spýtal sa nakoniec otec. Prečo neideš k svojim kamarátom? K akým kamarátom? Nechápal Aljoša. Čakám Vasila Vasiliča. Áno, rozumiem, usmial sa otec. A vieš, aké má auto? Spoznáš ho? Nie. A ty vieš? Nie, ani ja neviem. No tak ako ho spoznáme? Aljoša sa znepokojil a otec pochopil, že ho bude treba hľadať alebo dávať pozor, ako a kedy príde. No, Vasil Vasilič už u nás bol doma. Veci len spomeň. To znamená, že určite sa stretneme a že nás neminie, že sa nájdeme. Dobre, takže toľko na dneska. A nakoniec ešte trošku zo Svätého písma.
Dobre. Takže poďme. Maria, prečítaš? Začneme tým života, druhým slovom. Života prosím viesť u tebe, i ďalej si jemu dobrodružne jeho vyklíka. Dobre. Čiže kráľ Dávid života prosil jesť u tebe. Čo znamená táto veta? Kráľ Dávid prosil od Boha život. I dal jesť jemu dlhotu dní. A Boh mu dal čo? Dlhotu dní? Dlhý život. Veľa rokov, veľa dní života. Vo vík víka, to znamená na veky veku. Dobre. A Marina? Velia? Velia, sláva jeho spasenie tvojim slavu i velie vo zvýšinami. Dobre. Velia, sláva jeho. Čo znamená? Veľká jeho sláva. Je veľká jeho sláva, kráľa Davida, spasením tvojim. Čiže vďaka spaseniu, ktoré mu dal Boh. Hej, a že ho zachránil od nepriateľov vo vojnách a tak ďalej. Davidovi nikto nikdy neublížil, ho neporazili. Hej, čiže Boh ho zachránil vždycky a tak bola jeho sláva veľká. Slávu i veľa lípie vo zložiši na neho. Slávu, to je jasné. Čo je to veľa lípie? Veľkolepost. Veľa lípie, veľkolepost. To znamená taká niečo podobné ako sláva. Hej, takú, taká majestátnosť, hej, toho jeho vládnutia. Vozložíši na neho. Hej, čiže, prosím? Položíš na neho. Hej, čiže Boh ho zachránil a slávou a veľkosťou ho obdaril. Hej, proste položil na neho, na jeho moc, na jeho slavu, na jeho kráľovstvo, na jeho cárstvo, takú veľkolepost. No, a teraz ešte pani Susana, ďalej. Posledný riadok. Jako dá si jemu blahoslovenie, áno. Vo vek veka. S lícem tvojim. Dobre. Jako dal si jemu blahoslovenie. Dal si mu čo? Požehnanie, dobrorečenie, blahoslovenie na veky vekov. Vozveseliš jeho radosťou s lícem tvojim. Radosťou si ho potešil, hej, s lícem tvojim, čo znamená? S tvojou tvárou. Hej, líco je tvár, s tvojou tvárou. To znamená, líco znamená aj po grécky, aj po cirkevnoslovansky tvár, aj osobu. Hej, čiže Boh ho sám sebou, svojou tvárou, čiže sám sebou potešil, posilnil, povzbudil, rozveselil. Dobre. Prečítajte ďalej. Jako car upovajet na hospoda. Dobre, stačí. Jako car upovajet na hospoda. Čo znamená, že car upovajet na hospoda, na Boha? Nadeja sa. Hej, upovanie je nádej a upovajet znamená nadeja sa. Jako, lebo car sa nadeja na hospodina. No a ďalej ešte, dočítajte. Milostivu. I milostiu vršňaho nepodvižícia. Milosť je milosť, vršňaho, vršní, kto to bude vršní? Boh, najvyšší, hej? Vršní znamená v preklade najvyšší. Čiže a milosťou najvyššieho nepodvižícia. Čo znamená podvihnutý sia? Čo znamená toto slovo, čo myslíte? Nie. Lebo píše, že nepodvižícia, hej, takže to by nepasovalo.
Milosťou, milosťou Božou sa on nepodvihne, no? Nepopadne. Nie? Nepohne, to znamená? Nepomenie. Nie? Doslova, že sa nepohne, ale to znamená v akom mysle, že? Zostane neotrasiteľný, pevný, hej, že nič s ním nepohne, zostane silný, stabilný. Hej, tak v takom zmysle. Dobre. Takže na dneska stačí. Áno. Neviem, v jakého roku, ale to bežne, aj dnešných sa tak píše, s kratkami, hej, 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 hej. Dobre, dostojno jest Jakovo istinu, blažití ťa Bohorodicu, prísno blaženujú i prene poročnujú i Mater Boha našeho. Šujú cheruvim i slavni šujú bezravnenia serafim, bez istlinia Boha slova ročujú, sušujú Bohorodicu ťa veličajem. Slava Otcu i Synu i Svätomu Duchu i nyní i prísno. Vykov amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Svätého Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Amen.